už prišli. Čau. Môžeme ísť Joy von? Daj si čiapku, len teraz si bola chorá. Ste tu? Anna! Vy ste našli s nimi? Stal tam taký karaván a oni sa na ňom chceli hrať. Nikde nie sú! Anna! Tu! Ten karaván stal tu! Som detektív Loki. Ja vašu dceru nájdem. Hej! Hej, niečo, stoj! Kde sú dievčatá? Sú niekde v lese! Hugh Jackman. Niečo vám ukážem. Prišiel si o rozum, Keller. Máš nejaký lepší nápad. Jake Gyllenhaal. V akčnom thrilleri Unesené. Pustím ťa dom, tak mi povieš, kde sú. Na Vojo.